Vítam vás pri dnešnom výklade karty Malej arkány ESO minci. Každé ESO v tarote má číslo 1, ktoré predstavuje začiatok, jednotu a silu prejaviť vôľu. Ukazuje nám, ako položiť pevný základ. Je to iskra, ktorá spúšťa nový cyklus a prináša potenciál, ktorý ešte len čaká na rozvinutie. ESO predstavuje nový začiatok na materiálnej a praktickej úrovni. Hovorí o príležitostiach, hojnosti a stabilite, ktoré sa nám ponúkajú ako dar. Keď sa objaví vo výklade, často upozorňuje na nové šance v oblasti financií, práce, vzťahov alebo osobného rastu. Je to energia, ktorá nás vedie k tomu, aby sme sa nebáli uchopiť ponúknutú príležitosť a pretaviť ju do reality. Poďme sa teraz pozrieť na samotnú symboliku karty. Na karte vidíme vystupujúcu ruku z oblakov. Tento obraz predstavuje božský zásah, dar alebo príležitosť prichádzajúcu z vyššej sféry. Zároveň ale poukazuje na tvorivosť, pracovitosť a schopnosť uchopiť nové možnosti, ktoré sa pred nami objavujú. V ruke sa nachádza minca s pentagramom. Ten symbolizuje harmóniu, ochranu a rovnováhu medzi materiálnym a duchovným svetom. Zároveň ale pripomína človeka ako mikrokozmos, teda súčasť širšieho vesmíru. Keď sa pozrieme na pozadie karty, vidíme záhradu. Tá je symbolom plodnosti, hojnosti a vnútorného pokoja. Naznačuje, že máme priestor rásť, rozvíjať svoj potenciál a budovať pevné základy do budúcnosti. Medzi kvetmi vynikajú ľalie, znak čistoty, svetla a nevinnosti. Tie nám pripomínajú, že naše úmysly by mali byť vedené čestným a čistým zámerom. Zaujímavým detailom je aj bránka vedúca do diaľky. Predstavuje nové možnosti a cesty, ktoré sa nám otvárajú. A tiež nás povzbudzuje, aby sme sa nebáli vykročiť za hranice známeho a odvážne vstúpili do nových situácií. Na obzore sa črtajú hory. Tie môžu predstavovať prekážky, ktoré musíme prekonať, no zároveň aj vysoké ciele a odmenu za vytrvalosť a odhodlanie. Dôležitú úlohu zohrávajú aj farby na karte. Žltá predstavuje vedomie, optimizmus, otvorenosť, spiritualitu. Ďalej tu máme zelenú, ktorá poukazuje na rast, plodnosť, harmóniu s prírodou a liečenie. Ďalej je tu červená, tá symbolizuje energiu, odvahu, aktivitu a schopnosť konať. Sivá hovorí o neutralite a praktickom uchopení možností a napokon biela nám pripomína čistotu úmyslov a duchovnú jasnosť, ako sme tu už spomínali. Ak si to teda zhrnieme, ESO minci prináša posolstvo o nových začiatkoch v oblasti materiálneho a praktického života. Hovorí o príležitostiach, hojnosti a stabilite, ktoré môžu prísť vtedy, keď sa odvážime otvoriť srdce aj myseľ a s odhodlaním vstúpime do nových možností. Ak vás tento výklad zaujal a chcete sa dozvedieť viac o symbolike tarotu, celý rozšírený výklad karty ESO minci nájdete na mojej stránke, odkaz je dolu v popise pod videom. Ďakujem, že ste dnes boli so mnou. Ak vám tento výklad priniesol inšpiráciu, poteší ma, ak dáte videu like a prihlásite sa na odber, aby vám neunikli ďalšie tarotové výklady.